Modrá, žltá, fialová, červená. Modrá. A tebe sa ktorá páči? Zelená. Zelená? A prečo zelená? Lebo doma kosím trávu aj. Tisíce škôlkárov po celom Slovensku dokazujú pani učiteľkám v škole, že sú už veľkí a od septembra môžu zasadnúť práve do ich prvej triedy. V týchto dňoch sa na školách konajú zápisy nových prváčikov. A teraz vlastne deti už prichádzajú aj zo škôlky, v podstate otestované. Ak je tam nejaký problém, tak už rieši škôlka s Centrom pedagogického, Centrom poradenstva a prevencie. Takže oni vlastne to už riešia v škôlke, čiže keď odklad neexistuje, takže už je len pokračovanie povinného predprimárneho vzdelávania, čiže tam už sa to vlastne rieši tak za nás. Napriek tomu si ešte pani učiteľky, prípadne aj školskí psychológovia, otestujú svojich budúcich žiakov, či dokážu zvládnuť nároky, ktoré budú od nich od septembra žiadať, prípadne či vôbec v laviciach obsedia. Musel som riešiť úlohy s majlikou, vymalovávať tváričky žlté, ktoré sú také isté ako v tabulke. Vyľaďovala som zviatka s plným štvorčekom. Odkreslovala som z jedného obrázka na druhý. Kreslil som, spájal som čísla. Som písal, kreslil. Rozprával s pani učiteľkou. Veľmi sme sa tešili, je to veľký deň v jeho živote aj našich a pripravovali sme sa na to rôznymi pracovnými zošitmi, cvičili sme, kreslili sme, písali sme a samozrejme básničku sme sa učili, pesničku. A tak, aby to zvládol. Katka sa tešila, no ona to nejak nevnímala, ja som skôr z toho mala traumu, stres taký, že ako to dopadne. Lebo on aj taký bojko. Na to, aby zabudli deti, že sú v inom prostredí a že ich vlastne skúšajú, si v škole vždy pripravujú nejaký program so svojimi staršími žiakmi. Tento rok si deti pripravili rozprávočku, ktorú hrajú priebežne, ako chodia rodičia s deťmi, aby sa trošku deti osmelili, aby sa potešili. Tak to je také nové teraz. Po privítaní veselou pesničkou, ktorú si pripravili žiaci 4. B triedy, ich čakali v triedach už pani učiteľky, ktoré tiež formou rozhovoru a hravou formou vypracovávali s nimi pracovné listy a zisťovali ich školskú zrelosť a pripravenosť na školu. Na dnešnom zápise sa tu zúčastňujú dnes aj naše odborné zamestnankyne, školská psychologička a školská špeciálna pedagogička, ktorá sa, ako ste videli, prezliekla za červenú čiapočku a pripravila si pre nich milé zábavné úlohy. Počas našej návštevy pri natáčaní do základnej školy na ulici Fráňa Kráľa sa prišlo zapísať 29 škôlkárov a do cirkevnej základnej školy v Žarnovici 11. To však nič neznamená, pretože zápis trvá až do konca apríla a konečný počet nových prvákov budú školy vedieť po prestupoch až v septembri.